zápas s ďalším profesionálnym boxerom a ako to bolo s tým tetovaním. V tomto videu vám o tom porozprávam a ukážem vám celý backstage. Ale ešte predtým som chcel povedať, že Moma ma pozvala do jej podcastu Girls Gone Wild. Ahoj Roman. Ahoj Moma. Kecali sme o strihu, Jakeovi Paulovi, filmoch ako napríklad Oppenheimer a išli sme podľa mňa dosť do hĺbky, takže keby vás to zaujímalo, tak si to pozri práve teraz, je to online na kanále Girls Gone Wild. A my ideme ďalej. Takže kecací vlog číslo 2, alebo teda YouTube video číslo 8. Mali sme totižto Fight Week a zápas s ďalším profesionálnym boxerom, ktorý asi už viete ako dopadol. A bol to vlastne môj prvý takýto zápasový týždeň a celkovo zápas naživo. Teraz máme vlastne 2 dní od zápasu, tak ma napadlo vám porozprávať, že aké to bolo zažiť naživo. Takýto Fight Week, takýto zápas, všetky tie helikoptéry a byť vlastne v backstage s Jakeom a čo sa tam všetko dialo a ako to vlastne prebieha. Inak toto je vlastne ten helipad, to miesto, odkiaľ sa išlo na ten zápas a na všetky tie press konferencie a všetky tieto blbosti, ktoré boli okolo. Inak tá scéna, čo som vám minule púšťal, Jakea, ktorý tam trénuje v daždi, tak to bolo súčasťou toho vlogu, ktorý som tu strihal. Taký ten pre-fight vlog, ktorý vlastne bol aj o tom zápase, taký vás to náhodou zaujímalo. Tak si to pozrite, je to nahrané na Jakeovom kanáli. Jediná vec, čo ma sere vždycky je, že to video je celkom fajn, páčilo sa to Jakeovi, páčilo sa to týmu, aj odozva od ľudí bola celkom príjemná. Jediná note, ktorú som dostal, musíme z toho spraviť clickbait. Video, ktoré je žánrovo fakt skoro ako taký mini dokumentík, čo tam vlastne aj tí ľudia tak nejak píšu a vnímajú to tak. Tak na prvý pohľad to video, aj ten thumbnail, aj vlastne celkovo ten názov toho videa pôsobí, že to je úplne iný žáner. Čo si myslím, že bude škoda, pretože podľa mňa za pár mesiacov to video bude presne pôsobiť ako iba nejaký clickbait a nikto si vlastne na ňo paradoxne už neklikne, kdežto keby sa to volalo nejakým názvom, ktorý by naozaj reflektoval to, čo to video naozaj je. Však keď si to pozrite a dajte vedieť, že ako to vidíte vy, tak by to podľa mňa malo oveľa väčšiu znovu pozerateľnosť. Povedzte mi vy, či by ste klikli na takéto video za 3 mesiace. Ja osobne nie, ale možno som to iba ja, čiže neviem. I first started boxing when I was 4 years old. My dad took me to a gym and I fell in love with it ever since. No ale späť k tomu zápasu. Ja som v podstate dostal do ruky kameru, takýto tzv. Camcorder. To je taká tá kamera, ktorá točí na kazety a vyzerá to potom tak oldschoolovo, jak staré VHS-ky. S tým, že mám Gasovi pomôcť natáčať, na čo som sa samozrejme veľmi tešil, pretože ja som začal ako videografer, takže povedal som, že nebude to žiadny problém a takto nejak to celé vyzeralo. Fight Week bol špecifický tým, že na každý deň si dostal iné tímové oblečenie. A toto biele mi konkrétne pripomenulo, takže všetko v pohode. Každopádne za ten týždeň sme museli stihnúť niekoľko preskonferencií, rozhovorov a podobných vecí. Jake samozrejme chodil všade helikoptérov a my sme ho čakali vždy na mieste, kde sme sa dostali autami. A na tom mieste sa mi podaril, kámo, takýto záber, ktorý tak trošku pripomína Coppolov film Apokalypsa. Ak ste ho náhodou nevideli, tak odporúčam a sľubujem, že to bude zároveň jeden z najdivnejších filmov, aké ste kedy videli. A teraz čekuj ten prechod. Chápeš, skoro to isté. Po pristáti sme sa potom ponáhľali na všetky tie fotoshootingy, podpisovačky, preskonferencie a open workouty. Samozrejme všetko som to poctivo točil. A následne sme sa vybrali do tzv. Kolosea, kde mal tento zápas prebiehať. A krátko na to, ako sme vošli do tohto epického interiéru, sa ma Jakeov manažer pýta, že... Huh? You know what this is called? The Choli. Choli? Choli seal? Yeah. A ja som bol taký, že čo mi to len pripomína. We're finally going back to where we belong. The Colosseum. 50,000 Romans.
every movement of your sword, willing you to make that killer blow. Ok, nebolo to úplne to isté, ale chápeš, skoro. Ale čo sa týka toho krvilačného KO, no tak čekuj ďalej. Večer zápasu. Zápasový drip bol teraz pre zmenu all black, takže celkom nice. Po príchode na miesto boli všade policajti, pomaly prichádzali ľudia a vo vzduchu boli veľké očakávania. A taktiež samozrejme Jake v helikoptére. Počas toho, ako krúžili okolo Kolosea a chystali sa na pristátie, sme my aj s ostatnými kameramanmi čakali dole na tento grandiózny príchod, ktorý samozrejme prišiel a my sme mali jasné inštrukcie, ktoré zneli, že hneď po pristáti sa rýchlo presunúť do aut a pokračovať smer Koloseo. Tu nás môžeš vidieť utekať, pretože sme to samozrejme nestíhali, lebo sme chceli actually aj niečo natočiť. A následne prichádzame dovnútra, kde môžete vidieť, ako sa vám to snažím poctivo zdokumentovať a natočiť tento záber, ktorý samozrejme je veľmi podstatný. Stay back and don't punch. Viazanie bandaží a ľahká rozcvička v backstage. A prišla táto nečakaná návšteva. Pýtaš sa, že kdože je tento týpek? Absolútna boxerská ikona, ktorá ničila že všetkých. Napríklad v slávnom zápase proti takej legende ako bol Oscar de la Hoya týpek zvíťazil, uštedril mu mimochodom jeho prvú prehru a stal sa šampiónom. To len tak, že akí typci tu s nami hangoutujú v backstage a dávajú rešpekt Jakeovi. My sa už spoločne s Jakeovou rodinou presúvame k ringu, kde si potrebujeme chytiť dobré miesta na točenie. A show sa môže začať. El gallo de Dorado, Puerto Rico. Jake, the problem child. Oh. Miesta sme si nakoniec našli tu, nedaleko ringu a Jake si tak trošku spravil zo supera boxovací pytel, samozrejme so všetkým rešpektom. Borland right now looks dazed and confused. Jake looking to end it right here, right now. And they stopped it. Round one, knockout. Jake Paul, El Gallo de Dorado. Outstanding performance from Jake Paul. Hneď po zápase sme sa ponáhľali do backstageu, kde prišli všetky gratulácie od najbližšieho tímu. Good work, baby boy. Fucking work. Love you guys. Love you, bro. Thank you, bro. Love you. Potom prišiel pozápasový rozhovor, natočil sa ďalší diel podcastu Bullshit with Jake Paul a zápasovému dňu bol koniec. Na druhé ráno som sa zobudil a všade samé balóniky, nafúkovacie hrady a podobné záležitosti, čo mohlo znamenať len jednu jedinú vec. Americkú party. Ľudia hrali takéto zvláštne hry, typek robil akrobáciu s drinkami. Bolo to všetko fajný, keď moja predstava americkej party by bola skorej, že... Nevadí, snad na budúce. My sme boli hlavne fascinovaní touto zvláštnou hrou. Tak strašne debilní hra podľa mňa. Jaké sú pravidlá? Nejsou pravidlá, tak debilní hra, že to ani nemá pravidlá. A typek asi po 10 minútach finišoval drink. Inak pamätáte na rodinných dovolenkách v Chorvátsku, kedy ti zmrzlinár ide podať zmrzlinu a akože uhne? No, jasné, muselo byť. A inak to tetovanie, ktoré som spomínal v tom minulom videu, už asi viete, že čo to znamená. Let me see it. You're crazy for this one. A to je vlastne zápas s Mikeom Tysonom v Texase, kde bude 80 000 ľudí.
čo si ani neviem predstaviť, že aká atmosféra tam bude. Keďže iba na tomto zápase bolo 18 000 a bolo to úplne neskutočné, tak... Hello. Sorry that you're calling someone. Sorry? In your cell phone or in your camera? Oh, you mean like vlogging? Yeah, because I hear you. Oh yeah. You don't talk alone. No. But I wasn't like calling. I was just recording for myself. Okay, my name is Edwin. Nice to meet you. Nice to meet you. Okay, I want to know from which villa do you belong? The owner. The name? owner is Jake Paul. Jake Paul. Okay, thank you, sir. Yeah, is okay? You can go. Alright, thank you. Alright, bye. To bol inak nejaký pán tuto zo security, nejaký SBS-kar, ktorý si potreboval overiť, že čo to tu robím. Zaujímavé. Takže bude to na štadióne v Texase, ktorý má kapacitu 80 000 ľudí, čo si vôbec neviem predstaviť, že aká to bude atmosféra, keďže už iba na tomto zápase, ktorý bol tu v Portoriku, bolo nejak 18 000 a bolo to úplne neskutočné. Takže sa veľmi teším na túto skúsenosť. Samozrejme na to, že uvidím Mikea Tysona naživo. No a teraz už sa blížime na moju klasickú zástavku, kde samozrejme nikto pri týchto 150 stupňoch není. Takže klasika. No a ja tu mám teraz vlastne posledný deň, pretože po zápase všetci odišli, keďže ten tréningový kemp skončil, ale môj let je až dneska večer, takže som tu mal deň k dobru a bolo fajn zažiť trošku taký ten kľud a teraz tu budú kosiť trávu, takže ten kľud je iba dočasný, očividne. No, teraz na chvíľku zastali, tak iba rýchlo dokončím, takže bolo fajn vlastne si užiť ten kľud po tom celom hektickom fight weeku. A chápeš, kľud so všetkým, čo k tomu patrí. Jediné menšie mínus bolo, že to nebol šéfy, takže som chodieval jesť von. Na moje obľúbené miesto, ktoré na prvý pohľad možno vyzerá trošku zvláštne, lebo je súčasťou takéhoto mini obchodu a majú iba takéto malé miesto v rohu, ale najlepšie jedlá, smoothie a všetky takéto veci, fakt fajn. Posúlka samozrejme tiež celá moja, čo bolo tiež celkom fajn. A večer pred letom už len chill vo výrivke. Samozrejme, keďže som bol sám doma, tak som všetky svetlá v dome zažol, pretože vieš, ako to chodí v Amerike s veľkými domami. Chápeš, nechcel som to riskovať. Potom som sa zbalil a pripravil na odlet, posledný pohľad na túto chajdu a odchod smer letisko. Všetci sa stretávame vlastne za nejaký mesiac a pol, kedy začne tá ďalšia fáza a ďalší tréningový kemp, takže ak sa vám video ľúbilo, tak dajte. A to je všetko. Takže klasický youtuberský posledný deň z krásneho Portorika. Vidíme sa pri ďalšom videu. When I teach masturbation, I'm always just like, have fun with it.